Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu to bude ďalšie video s pionierom. Budeme si meniť na tomto tu, na tejto 21 vlastne piesnu sadu. To si nevšimajte, tu mám zlomené jedno, vlastne to na chladenie, to rebro. Tu budeme si meniť piesnu sadu, lebo mám tam nový piest, ako ste mohli vidieť v renovácii. Mám veľmi veľkú vôľu, lebo to bol taký vlastnejší piest, som myslel, že to bude dobre, ale už vlastne si taký vlastne nekúpim, aspoň som sa poučil. Proste má veľkú voľu vo válci, ťahá dobre, ale je počuť počas jazdy, ako tam si chodí v tom válci, takto do strany. Čiže idem si to vymeniť a môžete vidieť, pribudla ďalšia motorka, ale v toto bude až ďalšie video, možno až ďalšie, čiže idem si ho vybrať von a vlastne môžeme sa pustiť do toho. Takže ak sa ti takéto videá páčia, tak nezabudni dať odber so zvončekom aj like a my sa môžeme do toho pustiť. Piestik mohol by byť už dobrý, lebo tam bol fakt ten RAM piston značka a to bolo proste dačo hrozné. Piesný čap 14 priemer, čiže vlastne toho si dneska vymeníme. Det har vi alltid gjort, så det är spola för att gå glad, ja. Takže karburátor aj hlavu máme dole a môžeme sa pustiť na to hlavné, dať dole válec. Že môžete vidieť tento piest, zdá sa ešte celkom schopný, ale tu mám to vlastne nejako, keď to bude vidieť, iba také naklepané číselka a vôbec nesedí, že 3800, ale tam úplne iný rozber, menší, čiže tento už by mal byť dobrý. Piesný čap tam dám, tento bol tam starý, mal tam dosť vôľu, som to skúšal, takže dám tam nový, tento tam krásne sedí, bez vôle. A nemám tam ihličkové ložisko, je tu vlastne bronzové púzdro, ale vlastne je nové, menil som ho, lebo na tomto motore bola generálka, o ktorej je samostatné video, takže určite choď to pozrieť. A my sa môžeme ísť do výmeny nového piestu.